Ďakujem. Pri deťoch ešte zostaneme, chceme vám totiž predstaviť nový spôsob výučby anglického jazyka, vďaka ktorému sa naučia cudzí jazyk deti už od 3 mesiacov. Možno je to pre nikoho neuveriteľné, hneď si to vysvetlíme. Našimi hostiami sú majiteľka centra Helen Doron, Soňa Bednárová, pekné ráno, a zástupkyňa spoločnosti Katalín Deák. Vítajte, dámy, bol problém dostať sa k nám cez ten sneh? Nie. No vidíte, každý hovorí, že je kalamita a vy prídete a poviete v pohodičke. No dobre, poďme k centru Helen Doron. Učíte anglicky deti už od 3 mesiacov. Toto mi vysvetlíte. Ja tým deťom tiež nerozumiem, lebo v podstate iba blabucú. Dá sa to vôbec? Dá, určite. Akým spôsobom? Určite vlastne tie malinké deti, vlastne všetky deti majú mozog naprogramovaný tak, že vlastne sú schopné naučiť sa akýkoľvek cudzí jazyk. Ak ho počúvajú pravidelne, to znamená na základe nejakého opakovaného počúvania. A samozrejme, ak sú tie slovká, význam vlastne slovíčok vysvetlený v kontexte. My učíme deti cez riekanky, cez pesničky, cez rôzne zvuky zvieratiek, takže majú na domáce počúvanie CDčka, ktoré počúvajú 2-krát denne pasívne, zbožňujú tie pesničky, takže vlastne týmto sa im dostávajú tie slovká a gramatika vlastne do mozgu. Do krvi, dá sa povedať. Čiže oni tam nesedia v lavici a vy s paličkou ukazujete teraz ty. Koľkokrát do týždňa chodia tieto deti na výučbu anglického jazyka? Takže hodiny sú raz do týždňa, ale vždy hovorím, že táto naša metóda im poskytuje angličtinu vlastne 2-krát denne, čiže tá intenzita je oveľa väčšia ako raz do týždňa a naozaj vidíme, že deti, keď prídu na tú hodinu angličtinu, už všetko vedia, čiže oni už ovládajú pesničky, riekanky, ako nás sa len stretnú s pani učiteľkou, tak sa naučia, čo to znamená, ako to používať, ale sa to naučia používať záživne v skupine detí, kde ich to baví. Ako prebieha taká vyučovacia hodina? Kým budete hovoriť, ja by som chcela ukázať aj fotky detí, ktoré vás navštevujú, od tých úplne malilinkých, najmenších, až po také tie veľké. Takže čo na tej hodine vy robíte? Ako to vyzerá? Závisí to od veku detí, pretože máme vlastne 10 kurzov pre 10 na seba nadväzujúcich kurzov. Závisí to veľmi od veku. Prispôsobené aj tomu, ako už deti, či už mali angličtinu, alebo ešte vôbec nie. S malinkými, úplne malinkými deťmi v podstate sa spievajú na hodine veľa pesničky, cez tie sa niečo robí, robíme strašne veľa pohybových aktivít. Čo ešte robíme? Samozrejme vysvetľujeme slovka cez obrázky, cez rôzne pomôcky, cez hračky. Takže deti zbožňujú tie hodiny naozaj, že pre nich je to jedna veľká hra. So staršími deťmi hráme hry, kartové hry, rôzne bingo, loto, spexe sa. Proste naozaj... Takže už aj hazardným hrám ich naučíte? No, pomaličky. Pani Bednárová, preruším vás na chvíľku, lebo na linke máme diváčku, ktorá by sa chcela na niečo opýtať. Pekné ráno, kto je tam? Dobré ráno, diváčka z Trenčína. Ja by som sa chcela spýtať, že či to je už aj teda pre 6-ročné deti, alebo či len pre také menšie. Takže? Pre 6-ročné? Áno, aj pre 6-ročné. Čiže máme kurzy vhodné pre mladšie deti, pre 2-3-ročné deti, taktiež pre predškolákov a taktiež pre školákov. Takže veľmi odporúčame aj pre staršie deti a 6-7-8-ročné deti. Ja iba pripomeniem, že je to od 3 mesiacov do 14 rokov. Kde všade sú ešte tieto centrá? Veľmi stručne vás poprosím. Po väčších mestách na Slovensku teraz už máme 20 centier a tie kontakty môžu nájsť rodičia na www.helendoron.sk. Ďakujeme vám, dámy, za návštevu, za informácie. Verím tomu, že mnohým rodičom to pomôže a že sa ich deti rýchlo naučia anglicky. Prajeme ešte úspešný deň. Ďakujeme.